Ja na teba, ty si pekná. Takže my sme Radko A Kofík, ktorých učíme variť. a iné veci. Ako párky, keď si len tak proste ošupete. Takže Kofo nám to ukáže. Nie, Kofo ti to vysvetlí a ty budeš Kofíkovi pomáhať. Ja viem, ďakujem. A ostatní len kamaráti. Keby že kozy, ale to mám plátok borbly. A ukážete kozy? Ukážete kozy? Tu. Máme 10 riasov. Rias. 10 dačoho. Stoj, ty svinia. Držím to. Ja si vezmem tiež, aby to nebolo príliš také... Chcel som ťa ošahávať, vieš, ale... Ja viem, že to je... Už ma to, nauč ma to. Naučím ťa, čo len chceš, ukážem ti tajia krásy života. Poriadne namočené ruky, aby si ich mal vlhké. Musí to byť vlhké. Ako 14-ka. To je fakt také hnusné, lepkavé, mazľavé. O tom to je. Ešte sa pozbavím o tej 14-ke. Do toho Teska, čo je len do 10. ešte po 12. nakupovať, takže pohode. Čakáš, no, teraz som to posral. Ako, do suši môže aj úplne hocičo. Rozhodli to nožičkom. Aha, že prstom a potom do očí. Aj to môžeš, to veľmi odporúčam, lepšie ako orgazmus. Že som nemal orgazmus v očiach. Spýtaj sa tej 14. A tak budeme pokračovať, až dokým nám nedojde ryža. Nie, ja som z Košíc. Tak som sa tak, jaj? Jaký román? Áno, mami? Ahoj, som na Anime Feste. A robím sushi. Dotýka sa ma, pani, on sa ma dotýka. V pohode nerušíš, len ma tu nazačajú, takže je to v pohode. Karma! Nemáš to v oku? Ne. Dobre, potom.